pozemšťania, moje meno je Gameskipper a ja vás vítam u môjho druhého vlogu. Keď teraz sa tak započujete, tak počujete pesničku zo Lego City Undercover, pretože som bol v Legolande a sa chystám natočiť prvé video na to. Ale teraz k veci. Tento vlog bude tak o MDDčku, lebo MDDčka mám rád. Najprv vám poviem o tomto ročnom. V týmto roku sme mali, na tým boli také penová show, ale to až na konci. Jednoducho prišli hasiči, na ktorú mali spolužiaci a žiaci sa viedli na hasičskom aute, potom pomohli rozložiť hadice. A kto chcel, mohol do tej peny vojsť, ale ja som nemohol, pretože mám opuchnutý prst, tak som nechcel, aby sa mi zhoršil zdravotný stav. Potom tam bola cukrová vata, dva skakacie hrady, a potom, keď sa tak poviem, taký stánok s občerstvením a taký jeden stánok, kde sa dalo iba sadnúť. Bolo to dosť dobré. Od začiatku na začiatok som čakal, že to bude trošku dobre, som prišiel, rovno nás tam privítala naša učiteľka, potom sme išli do toho stánku s občerstvením, tam nám dali najprv také chrúmky, v ktorých bola hračka, potom taký časopis, časopis s omaľovánkami. Jednoducho to boli staré, mestské také omaľovánky. A nakoniec prvá kola. No tak my sme sa akože trošku osmelili, zobrali sme si to, išli sme si sadnúť. Pijeme kolu a mama do mňa zrazu štuchne. A ja že čo? A ona hovorí, že... A ona zrazu ukáže na také gule. Viete, aké taká guľa, do nej sa dáte, zoberete ju a potom narážate do seba. Je to ako sumo. Tak ja som sa odvážil, som išiel, riadne ma tam vytrieskali, ale aj ja ich. Neskôr som si prišiel sadnúť, pretože ma Ujo vyhnal, že už som tam dlho bol. No nič. A potom si išiel kúpiť vatu. Vata bola dobrá, ale trošku bolo smutné, že tam mali iba jablkovú. No. Celú sme ju zjedli, potom nastupovali také pesničky, kde hrali rôzne muziku, ale jediná vec, čo mi tam tak nepripadala vhodná, že Kandráčovci a inšie hudobné skladby na Deň detí. To k sebe ani vôbec nepasuje. No a potom už tí hasiči, viete, som vám povedal. A teraz sa trošku pozrieme na ten minulý rok. Na ten sa veľmi nepamätám. Ale jediná vec, čo vám viem povedať, je, že som na ním dačo dostal, ale neviem, asi také sladkosti. A v týmto roku som dostal túto knihu Tigri Team. Neviem, či som vám ju neodporúčal v prvým vlogu knihy a ja, neviem. Ale som to ani nečítal, ale keď takde nalistujem cítim to. Vôňa novej knihy. Ale teraz už ku koncu. Keď chcete vidieť videá z tých obidvoch dňoch detí, dole je to ten stará minulý a hore je tento ročný. A viete, skade je to? Jedno heslo je také isté. Objaví sa na mojej ruke. A to je asi všetko. Takže dovidenia, pozemšťania.